Áno, ďalej. Môžem? Ale ktože nám to sem pricupítal? Hop, hop, zajačík. Čo potrebuješ? Objednal si terapiu. Čo? Áno, áno, ale už žiadnu nepotrebujem. Mal som včera. Dve. A obidve boli famózne. Niektorí tomu hovoria aj sex. Tak to klobúk dole. V tvojom veku. Chceš počuť podrobnosti? No. Jednu som dal na stojáka na záchodoch a druhú v aute. V mojom aute. Takže si vieš predstaviť v tom maličkom aute tú akrobáciu a gymnastiku. V určitých okamihoch som nevedel, kde je ruka, kde je noha. No jednoducho si myslím, že 50-ka sa zbytočne demonizuje. Pre mňa osobne je to sofistikovanejšia 25-ka. Nie, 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 kamarátku, ja ešte do starého železa nepatrím. Ja mám ešte gule. To si mal sex s dvomi rôznymi ženami? Máš problémy s ušným mazom? Tak, to je paráda. Ten tvoj nový vzťah so Soňou asi nebude veľmi perspektívny, čo? No prečo by nebol? Bude. Sonička je veľmi ústretová, mladá, rajcovná, chápavá. Bol by som blázon, keby som ju nechal. Možno ma ešte aj dochová. Ale bol si jej neverný. Aký neverný? Pretiahal som Vilmu. Takže to ostalo medzi nami. V rodine, nie? Si normálny, Marek? Ja áno. To Vilma to nedáva. Chuderka, žiali na mňa ako blázon. Úplne sa mi zosypala, tak čo som mala robiť? Takýto typ žien treba v tom prípade čo najrychlejšie prinavrátiť aktívne do života. Mi sa to aj aktívne podarilo. Takže preto bola dnes taká divná. Ja som vo svojej podstate hlboko charitatívny jedinec. Ty si hlavne kolosálny blbec. To, že si s ňou spal, bola chyba, Marek. Osudová chyba. A prestáň. Vilmu mám prečítanú. Pre mňa je neškodná. Vilma to pri prvej príležitosti použije proti tebe. Najprv ťa bude vydierať, potom ti otrávi každú sekundu života a nakoniec to tej tvojej Soničke aj tak vykecá. Takže máš po perspektíve, kamoš. Ale, ale... Niekto sa nám to z našej Vilmušky ešte stále nespamätá. Nejde čo? O to. Bol to jeden charitatívny vpich. Na mňa žiariť nemusíš, čo? Čau. Keď myslíš.